medzi nás. Ahoj. Poď medzi nás, poď, čau. Volám sa Dendi Boudišová, mám 22 rokov a bývam tu v Bratislave. Od malička spievam, takže viedol ma k tomu môj pán vychovateľ, keď som bola už v detskom domove. V detskom domove som bola od malička, od 3 rokoch. Vychodila som školu a už 2 roky som mimo detského domova. Na ulici som bola 1, 2, 3, 4, 5 mesiacov. Bolo to ťažké. No ale som to nejak zvládla. Vždy som mala kamarátov, ktorí mi aspoň nejak pomohli, no. Usmej sa do kamery, lebo ti to svedčí. Dobre? Aj na porotu sa usmievaj potom. Brigádujem, chodím upratovať, ale aspoň aj to je niečo. Jednoznačne sa chcem venovať spevu. Je to môj život, chcem začať odznova. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Voláte sa? Volám sa Dendi Boudišová, Áno, mám 22 rokov 22. a prišla som zaspievať Mariku Gombitovú Vyznanie. Oj, ste si naložila. To je, Tak, to je dost těžká písnička. No, je to náročné, ale tak budem sa snažiť podať čo najlepší tu výkon. sa snažili o tú Gombitovú. Až sa Gombitová vrátila. Poďte spievať, nech sa páči. Ďakujem. Takový plachý oči, víš, takový roztěkaný hezky. Miško. Viem, má si plnú čiapku snov. Viem, tuším, čo sa stalo s ňou, tak príď do tej izby podkrovnej, veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. Vráť láske čas, keď málo vieš. Vráť, nech aj jeseň májovie. Vráť, nepočítaj týždne zráť. Vráť, zajtrajšok jej vráť. Vráť, láske čas, keď málo vieš. Vráť, nech aj jeseň májovie. Vráť, nepočítaj týždne strát. Vráť, zajtrajšok jej vráť. Zajtrajšok jej vráť. Zajtrajšok jej vráť. Jej vráť. Ďakujem veľmi pekne. Bože můj! No počkej. Co tohle bylo? Pane Bože, má tě ten nahoře neskutečně rád. Když si chce brečet, já jsem z toho úplně... Jsi neuvěřitelná. Pak ti rovnou řeknu, že já teda s úctou a s laskavým povolením kolegyně Mariky Gombitový, kterou miluju jako každý, taky zpívám a vedle tebe bych se nestoupla. Ne, řeknu to, neumím tě pochválit víc, ale Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. jako... Ty se totiž tváříš, jakože vůbec nevíš. Ne, ona nevie. Tak jestli nevíš, tak bych ti chtěl říct, že to je jako dokonalý. Protože ty vejšky, jo, to spousta lidí to vyspívá, ale mají tam častokrát odpornou barvu, se nedá poslouchat. A tohle bylo od sporu až no tam jako nebyla žádná chyba. Vlastně
jako žádná. Teba by som chcel vidieť vo finále a čisto teoreticky teba by som chcel vidieť ako víťaza. Teba by som chcel vidieť ako víťaza. Tak ďakujem pekne. Pardon. Ďakujem. Naozaj, poďme hodnotiť. 4, 3, 2, 1, áno! Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Krása. Krása, spokojná. Dá si vyber dvere. Čo my ti vyberieme? Nemáme bazar, ale máme zlaté dvere. Zlatými pôjdeš. Okay. Do ďalšieho kola. Čau.